Ahojte kamaráti, moje meno je Marek a v nasledujúcich týždňoch by sme vás radi previedli našou školou ľudovo nazývanou E6 a začneme priamo v školskej jedálni. Najprv by sme vás chceli zoznámiť s našou novou pani vedúcou jedálne. Dobrý deň, ste u nás už vedúcou jedálne takmer 1 rok. Ako ste si u nás zvykli? Myslím, že som si zvykla celkom rýchlo, nakoľko už mám nejaké skúsenosti zo školských jedální, aj kolektív a celkovo myslím si, že celá škola ma celkom prijala. Čím je naša jedáleň výnimočná? Výnimočná je hlavne v tom, že pripravujeme stravu pre deti s bezlepkovou dietou. A čo si ešte myslím, že v čom sme výnimoční, že dokážeme aj na zastaralejšom vybavení pripraviť veľmi kvalitné a chutné jedlo. Aké sú najväčšie výzvy našej jedálne? Práca kuchárok v školskej jedálni je pomerne náročná a aj slabo ohodnotená, takže taká naša najväčšia výzva je udržať ten personál stále natoľko motivovaný, aby teda ešte mali záujem pracovať v jedálni a pripravovať to jedlo kvalitne a chutne. Vy ste jedna z najskúsenejších zamestnancov v školy. Baví vás práca kuchárky aj po toľkých rokoch? Áno, robota ma baví, lebo na základnej škole som sa túžila variť, tak som sa vyučila ako kuchárka. Po skončení školy som nastúpila ako kuchárka a zatiaľ ma to baví. Keby ma to nebavilo, bola by som hľadala iné zamestnanie. Viete nám povedať, či sa za tie roky, čo tu pracujete, zmenili chute stravníkov? Áno, ja by som povedala, že hej, deti niektoré idú hodne po sladkom. Sú deti, ktoré obľubujú viacej slané a väčšinou sú to návyky z domu. Málo sú zvyknuté na zeleninu a to, čo sú naučení doma, len to by ako jedli. A takto vyzerá naša školská jedáleň z druhej strany. Toto je kolektív našej školskej jedálne. Čau Maxim, ako ti chutí v našej školskej jedálne? No, prišiel som sem nedávno a výborne varia. Čau Sebo, aké jedlo ti v našej školskej jedálne chutí najviac? Tak, asi granadír, no ten je dobrý. Ktoré jedlo by ste zaviedli do našeho školského jedálničku? No tak ja asi sushi, to je dobré, no. Ja asi hamburger. Tak toto bola naša školská jedáleň a naši školskí stravníci. A čo bude na budúce, nechajte sa prekvapiť.